Tak ja si myslím, že bojovnosť bola veľmi veľká z našej strany, čo sa týka. Boli tam nejaké chyby, ktoré sme spravili, ale stalo nás to síce 2 góly, ale každopádne vyhrali sme ten zápas, postupili sme do finále a to sa cení. Tak ja si myslím, že Vranov je kvalitný super, majú tréningy, majú dosť nabehané a myslím si, že keby sme pomenej behali, tak by to bolo ťažšie. Takže dnešný zápas, začali sme úplne najlepšie, mali sme tam nejaké chyby. Padol nám šťastný gól, ktorom sa pravili 1-0. Potom sme si niečo povedali. V tretej tretine sme sa to snažili nejako držať, ale nejako nám to nevyšlo. Dostali sme ďalšie 3 góly, čo nám nejako nepomohlo. A po druhej tretine sa pán tréner rozhodol nejaký impuls, tak vymenil brankárov, čiže som to videl, že nám to nejako pomohlo. Chlapci sa motivovali a videl som, že v tretej tretine už to nebolo len o nich, že oni hrali, oni tvorili hru, ale že to bolo o nás, že si to nechali to srdce. Bolo to taký ten zápas play-off, ktorý to mali za celý čas. Chlapci tam fakt behali, hádali sa do stredu, pomáhali, čiže keby sme takto hrali celý zápas ako tretiu tretinu, tak myslím si, že Spišská Beľa by dnešný zápas určite nevyhrala. Tak séria, prvý zápas Spišskej taktiež bol veľmi ťažký zápas, či už čo sa týka ihriska. Ten ločinný betón, ktorý tam aj bol strašne ťažký. Prehrali sme tam 2-1 taktiež po chybách individuálnych, či už nejaké tresty alebo nejaké chyby v obrane. Z toho zápasu sme sa chceli ponaučiť, čo nám bohužiaľ veľmi nevyšlo. No a dnešný zápas taktiež, mali sme tam veľa vylúčení, čo nás stalo góly, čiže nič neviem nám neostalo, iba sa z toho poučiť a ísť ďalej.